Mám pre vás nové pokyny. Teraz ide o Čermáka. Nikomu by ani vo sne nenapadlo, že sa bude ukrývať. Tu v tejto diere. Bez posil to nedáme. Ja ti len ponúkam spoluprácu na odhalení Karichovho bossa. Si na strane pašerákov alebo policajtov. Pre nás ideme objekt. Okamžite potrebujeme vašu pomoc. Hranica. V pondelok o 20:40 na Jojke.